Časové znamenie ohlásilo 4 hodiny. Dobré ráno, vážení poslucháči. Na zastávke trpne mi aj ucho, či ma vôbec zoberie, ako kožu zo mňa zoderie a potom vypluje. Každé ráno len tí isté tváre. Včera som si vystrihla podľa burdy kabátik a celkom novúčičké šaty. Už sa blíži, otvoria sa dvere. Dovnútra som vnesený a nikto nie je znešený, iba opak pravdou je. Nesiahajte mi na také miesta. Jeden hulváčka nedý, vyhodím vás od dverí, na to je poludňajšia siesta. Vy mi jedno zvieratko! Máš ruku preč. Nedáme si mu sa dá. A nie? Revízia cestovných lístkov. Ak stojíte, držte ma. Uvolite mi slováci. V Bratislave hádam každý deň necestuje. Do zamestnania, do školy či za kultúrou. Nás, čo nemáme vlastné auto, je väčšina. Väčšina je teda odkázaná na mestskú hromadnú dopravu. A naše skúsenosti? Tak autobusy sú úplne preplnené a stojíme na jednej nohe. Doslovne jak dobytok. A to isté je aj ČSD. Preplnené všetko, hneď od vlaku. Čo je najhoršie, veľké intervály sú, že dlho treba čakať na autobusy, električky a tiež aj tým pádom je množstvo ľudí a zle sa cestuje. Čo vidíte, natlačený za 5 korún. Len vadí mi nedržiavanie časových, no podľa tých tabúľ. Nie je to úplne v poriadku. Výborne. Ste spokojní? Spokojný. Čo sa týka autobusov, interválov, je to Chodia jak chcú. No chodia chcú, tak to je pravda. Keď je náhodou niekde na trati porucha, to je zdržanie. Cestujúci, ktorý čaká o 2-3 zastávky ďalej, ten o tom nevie. A už je na vine vodič, lebo si chodí ako chce. Hoc čo sa môže prihodiť, nehovorím, že nie je to aj z viny vodičov, ale nie je to len jedna jediná príčina. Aj mne sa koľkokrát stalo, že sme išli naraz aj 2-3 autobusy za sebou, lenže ľudia si nevedia napríklad uvedomiť, my tu máme železničný prejazd. Ráno alebo v špičkách jazdíme v 7-minútových intervaloch, keď tam ja chvíľu stojím, za chvíľu je za mnou a ďalšie 2 vozy sú za mnou. Prídeme na ďalšiu zastávku, treba za sebou, potom cestujúci nadávajú, že už hodinu nič neišlo, teraz idú tráta. Teraz za sebou, asi na konečnej karty hrali, lebo tak. Automaticky, ak ide vodič o 3 minúty neskorej, to sa stane, že pri tej káve, že pije kávu, sa trošku zakeca, pozabudne sa, ide o 3 minúty neskorej, to automaticky je v hlasení. A už, keď je 2-krát v hlasení, tak automaticky je aj postrih na tom, že prémiový postih má... To ja som bol 3-krát napísaný, bohužiaľ, v hlasení, že som išiel o 3 minúty neskôr, tak ma to stalo 300. Tak z môjho pohľadu ja dodržiavam. Dneska akurát, čo ste ma trošku zdržali, tak už asi nie. Už meškám 3 minúty, ale dúfam, že to mi umluvia. Ale ja sa snažím na sekundu presne chodiť.